Ale přátelé, vítám vás tady u dalšího mého thajského okénka. A dneska tu nejsem sám, mám tu kamarádku a zároveň absolventku našeho kurzu, Otylku. Ahoj, Otylko. Ahoj. My už se známe spolu, tuším, 4 roky, plus minus. Tak plus minus. Co vlastně tě přivedlo na kvantovku a proč jsi vlastně vydala touhle cestou s námi? Prvotný impuls byl, že jsem měla velké zdravotné problémy. A bola som predávkovaná hormonálnymi liekmi a tým pádom som sa dostala do rôznych alergií na lieky a hľadala som alternatívne možnosti. Nie som bylinkár, takže skôr som inklinovala k tým energetickým veciam a k pozitívne myslenie a podobné veci. A tvoj kurz ma zaujal už asi pred 5 alebo 6 rokmi, ale kvôli covidu mi posunuli operáciu bedrového klobu a o dvoch barlák sa kdesi kekendiúriť do sveta bolo pre mňa fyzicky akože náročné, takže som to odkladala, ale ako náhle som už mala ten klb pooperovaný, tak som si povedala, áno, teraz je tá správna možnosť, ten správny čas. A prihlásila som sa. Najprv som sa prihlásila, to bola sranda, na letný kemp. Lenže dali mi vedieť, že letný kemp môžu absolvovať iba absolventi kurzu. Takže mesiac pred letným kempom som absolvovala u teba kurz. A tu sme sa zamilovali. Hej. Hej. No a potom som bola na kempe a potom som bola na čišťakoch. Čišťaky sú úžasná vec, tvoje kurzy sú úžasná vec. A když vezmeš ten proces, ktorým si prošla, co ti to vlastne dalo, tobie osobne? Čiže vím, že u tebe práve tie zmeny sú v tom živote, takže... No u mňa sú veľké zmeny. Ja som sa rozviedla, dosť škaredým rozvodom som si prešla a bola som na dne. A ono niekedy je naozaj dobré dostať sa na to dno a dobre sa tam vyplácať, aby si človek uvedomil, že buď je to koniec, že proste už ďalej sa to nedá, alebo využiješ pevnosť toho dna a sa odrazíš a odrazu prídeš na to, že svet sa ti začne ustupovať a že vlastne ten tvoj smer, ktorý si si vybral, sa ti uvoľní a to sú tak zázračné prežitky pre mňa, lebo vieš, keď už si tak na dne, že čokoľvek si predstavíš, tak na všetko sa ti vlastne ukážu tie možnosti, že tak toto nie, a už vlastne ani fantáziu nemáš na to, aby si si vymyslel, že čo asi by ešte mohol. Takže na ten kurz si šla po rozchodu, po rozchodu, s bedrovýma klobama, po operácii bedrového kloby, áno, v konečnom dôsledku aj ten kyčelný klob, tá operácia bedrový klob bol v podstate kvôli tomu, že som nešla po svojej ceste, lebo dlhé roky sa zaoberám aj psychosomatikou a to sú tak nádherné súvislosti, že naozaj človek všetky choroby má v hlave. A toto aj ty si mi na kurze potvrdil, aj veľakrát som sa presvedčila o tom, že vlastne sami sebe robíme zle. Když vezmeš sebe jen tých 4 let po kurzu, co ti dává kvantovka dnes? Kromě toho, že se potkáváme tady v Tajsku, jezdíš tu s náma meditovat za mnichem. Zázraky každý den. Je krásné. A co bys doporučila lidem, kteří třeba přemýšlí, jestli jít nebo nejít? Netreba váhať vůbec. Prostě... Všetko se děje vtedy, keď se má dělat. Možno, že ja neviem, pred 7-8 rokmi by som to nebola absolvovala, lebo proste musela prísť tá chvíľa, musel prísť ten správny čas na to, aby som pochopila, aby vlastne mi to docvaklo. My východňari hovoríme, aby sa mi preľalo z ryci do hlavy. Na to
se do mě zamiloval, na tyto moje východňářské hlášky. Protože jsem studoval na východním Slovensku a připomínala mi moje univerzitní léta. Ano. Když jsem dělal v Prešově. Takže naozaj všetko se děje vtedy, keď se má dělat. Nič netreba znásilňovat, nič netreba unáhliť, protože aj tak to, čo, čím si máme prejsť, ono sa to presne ukáže. A potom, jak to začne, jak aj sme dneska hovorili, keď to začne tak pekne do seba zapadať, že niečo si zmyslíš a odrazu jedna informácia, druhá informácia, človeka stretneš alebo knihu dostaneš do ruky. Čiže ono, keď je človek pripravený na to, že je schopný prijať tú informáciu a spracovať ju a použiť ju v prospech svojho najvyššieho dobra, tak tedy je to ideálne. Takže už vlastne plyneš v proudu toho vedomého života. Áno. Ešte úplne nie, ale akože... Pracujeme na sebe pořád. Pracujem, samozrejme. Ono. Super. Tak děkuju za milé povídání a budu se těšit zase třeba v létě, tady v Tajsku s mnichem a se uděláme další povídání. Děkuju. Letenku už mám. Děkujeme. Děkujeme za to, že nás poslouchali a děkuju tobě. Děkujeme.